Jaroslav Dobroda. Ty mi pošle prekryta. Príjme to? Tak by malo potkať takový štěstí, fakt! To, co vám posiela, vás známy, ktorým sa toho žilo nevideli. Nech sa báte, príjmite obálku. Príjmite obálku. Otvorte ju a príjmite od kve. Jaroslav, len ju otvorte a povedzte, či príjmate pozvanie. Ako vidíte, Jaroslava ovládajú veľmi silné emócie. Ani sa nešudujem, keď... Co je to? Spomínate si? To můj brácha ručník. Poďte, poďte sa s nami o vaše dojmy a pocity. Bráchu se nepoužíval už hodně dlouho. Vyjdeme sa po reklame. No, ona by zbudla do piči. Počkaj.